Ak chceš vedieť, koľko slobody nám ostalo aj počas tejto pandémie, lockdownov, či koľko slobody nám zobral tento náš právny štát a tým, čím sa všetci obhajujeme, že sme v 89. za to bojovali, tak pozri si nasledujúce video. Pozeraj to, či vlastne si slobodný a kde tú slobodu vlastne hľadať. Ahoj, Michal Kertész, vítam ťa pri mojom ďalšom dieli podcastu Mlčanie dňa. Dnešnú tému by som rád venoval téme slobody. Sloboda je nejaký pojem, ktorý sa veľmi často opakuje, opakuje sa aj v týchto dňoch, opakoval sa desiatky rokov dozadu. Je to nejaká ako keby taká dogma, ktorú ľudia majú a snažíme sa ako keby si ju stále získavať, potvrdzovať a snažíme sa ako keby vždycky argumentovať, keď cítime akýkoľvek náznak, že nám niekto na tú slobodu siaha. Základný predpoklad slobody, ktorý my tu máme v spoločnosti, je, že vlastne človek ako taký, ako súčasť spoločnosti, ako nejaké individuum, je, má tu možnosť robiť tie veci, ktoré ho bavia. Má možnosť sa vyjadrovať, má možnosť veci prípadne sa nevyjadrovať. Má možnosť slobodne povedzme, podnikať, má možnosť slobodne prípadne uzatvárať nejaké manželstva, zase v nejakom rozmedzi. A celý čas sa vlastne snažíme tváriť všetci, že žijeme v slobodnej krajine, v slobodnom nejakom politickom zriadení, že žijeme v slobode ako takej, ktorú nám umožňuje nejaký právny štát, nejaké naše okolie alebo tá samotná spoločnosť, v ktorej žijeme. Nerad vám beriem tieto ilúzie, ale zoberiem vám ich, lebo my rozhodne nie sme slobodní. Už len to, že máme kvázi právny štát a máme rôzne pokuty, máme rôzne sankcie, máme rôzne nariadenia, tak každým týmto nejakým nariadením alebo nejakou úpravou toho, ako by sme sa mali správať a čo môžeme, čo nemôžeme, ako keby uberáme na margo spravodlivosti alebo nejakej takej rovnocennosti, uberáme si z nejakých tých vlastných slobôd. Ide o to, že keby sme naozaj chceli byť slobodní, tak nám možno stačia zákony vo forme, ako to bola povedzme tá povedzme prvá ústava v Spojených štátoch amerických, ktorá proste bola na pár strán, boli tam základné definície, skôr ako právne, skôr boli myslené ako nejaké filozofické a ideové, vlastne, že čo je človek, aké má miesto v spoločnosti, čo je spoločnosť a podobne. A nebolo tam proste dané rôzne definície trestov, pokút, podmienok, termínov a musíte, lebo bla bla bla. Už ako náhle mám takýto nejaký zložitý aparát a konglomer ako je štát, v ktorom žijeme, už tie naše slobody sú značne obmedzené a obmedzované, aj keď sa na vonok tvárime všetci, aký sme všetci slobodní, ako máme slobodnú spoločnosť. A samozrejme vyberáme si zo svojho okolia alebo z okolia okolitých štátov príklady, kde tá sloboda je okliešťovaná ešte viac a tie pre nás berieme ako keby veľmi taký čierny príklad toho, že áno, toto nechceme, proti tomu to bojujeme a toto tu vlastne nebude. Nechcem teraz naražať na tému, ktorá je všade okolo nás, čo sa týka možno nejakých tých lockdownov, karantény, testovania, vlastne ako vlastne človek sa môže slobodne rozhodovať, slobodne pohybovať, slobodne prejavovať, čokoľvek. Zrazu môže, ako môže, skôr ako mu dovolia. Ale tento problém, alebo táto chybná definícia, keď sa tvárime všetci ako nejaký slobodný štát, má koreň toho, tej neslobody už niekde dávno, dávno v minulosti a už len v takomto spoločenskom nastavení. Ja zastávam len proste jeden názor, ktorý z môjho príkladu praktické aplikácie je asi najbližší tomu stavu, ktorý je všade okolo nás. A to je názor, že jedine miesto, kde my môžeme byť ako ľudia, ako civilizovaný jedinec umiestnený v spoločnosti naozaj 100% slobodný, je vo svojom vnútri.
Nikde inde tú slobodu nemôžeme získať, nikde nemôžeme nájsť, nikto nám nemôže iný zabezpečiť. Tú slobodu si môžeme vytvoriť a uchovať jedine my vo svojom vlastnom vnútri, že budeme sa natoľko počúvať a dáme si natoľko priestor sa realizovať, že budeme ako keby potom už interagovať s tým okolím tak, aby sme z toho nemali nejaké psychické poruchy alebo nejakú škodu na vlastnom zdraví alebo na vlastnom živote. Ako to tým myslím? Ide o to, že teda povieme si, že v tomto našom právnom štáte tá sloboda není, aj keď sa rôznymi tými ústavami a podobnými vecami garantuje v určitých bodoch len tam, kde nám dovolia a podľa nejakých princípov, čiže to je taká sloboda asi veľmi otázna. A skúste napríklad neplatiť dane slobodne, lebo ste sa rozhodli, že nechcete, tak ten štát vám zrazu ukáže, že budete chcieť. Čiže tam tá sloboda predsa len proste nemá až také vymoženosti v rámci tohto. Na druhej strane sa nám proste dejú veci, žijeme v spoločnosti, kde proste rôzne veci ako keby nám sme nimi konfrontovaní a my sa slobodne rozhodneme, ako na ne zareagujeme. Ide o to, že aj tá sloboda má vlastne vychádzať z toho, že máme nejakú vlastnú sebaúctu, nejakú vlastnú hodnotu, ktorú pociťujeme a my nemáme potrebu tým pádom ubližovať a škodiť niekomu inému. Lebo niekto proste môže slobodu otočiť aj na to, že tak dobre, mne sa nepáči, že neviem, premiér obmedzuje moju osobnú slobodu, tak ja teraz slobodne vyťahnem túto dlažobnú kocku a slobodne z vlastnej vôle, lebo tak cítim, ju po niekom hodím, kto mi stojí v ceste. Som slobodný, nie? Tak hádam, to môžem spraviť. No, logicky, asi to nebude až tak košer, ani z pohľadu zákona, ani z pohľadu medziľudských vzťahov, asi ten človek mi nepoďakuje na druhej strane, že jasné, chápem, máš toho veľa, ale tak nejako si to spracujem sám so sebou. Čiže u nás tá sloboda je práve na našej strane, na to, že ten slobodný človek by mal byť ten človek, čo má ten nadhľad. Ten človek, ktorý keď sa niečo okolo neho deje, tak on sa slobodne rozhodne nevťahovať tú svoju osobu, tú svoju osobnosť do nejakého konfliktu, ktorý vie, že keby to riešil, tak možno si tú svoju osobnú slobodu obmedzi na pár rokov niekde za mrežami. Veľa ľudí sa necháva ako keby uniesť a bojuje za svoju slobodu tým, že obmedzuje slobodu niekomu inému. Toto sú presne o tom veci. Udeje sa niečo, že mne niečo vadí a teraz začnem proste robiť zle v tej spoločnosti a uškodím možno ďaleko väčšej vzorke ľudí, ktorí zase potom budú cítiť taký tlak, že im bolo na niečo siahnuté, že sa im niečo udialo a proste chcú to zase ďalej riešiť. A takto sa práve šíri nejaká vlna ako keby takej tej nespravodlivosti alebo takého pocitu obmedzenia slobody alebo pocitu toho, že niekto si myslí, že je viac ako ja. Celý tento mýtus slobody je teda veľmi vratký, veľmi len teoreticky podložený v rôznych písomnostiach. Koncept slobody musí vychádzať z každého z nás ako bytosti. Z toho vnútorného nastavenia, z toho, ako my berieme tú interakciu s okolím. A či my slobodne sa rozhodneme do niečoho negatívneho, čo nám do toho života prichádza, nejaké informácie, alebo ľudia, alebo nejaká situácia. A my sa slobodne rozhodneme, že či sa do toho budeme zapájať a budeme si ako keby sami robiť na sebe a svojom okolí nejaké násilie, alebo sa slobodne rozhodneme, že vlastne ja si vážim ten svoj kľud, to svoje vnútro natoľko, že nebudem zapájať sa do týchto nejakých interakcií a slobodne ostanem v tom svojom kľude. Toto je jediná forma slobody, ktorú my môžeme v tejto dobe, aj v minulých dobách, môžeme mať. A je jedno, kde sme, v akom sme prostredí. Ide o to, že toto je tá sloboda, ktorú nám nemôže nikto zobrať. To je tá jediná. Aj keď ste niekde v Severnej Koreji, v Myanmarsku, v Bielorusku, úplne jedno. Ide o to, že vy ako jedinec máte slobodnú vôľu nad sebou a tú slobodu
si uplatňujete voči sebe, voči svojmu postoju, voči tomu, jak beriete okolnosti okolo seba, a to je jediné, kde to viete uplatňovať. Keď ja budem teraz chodiť po meste a nadávať všetkým ľuďom ostatným, ktorí, a byť ich, ktorí so mnou nesúhlasia, lebo ja to tak cítim, že oni mi idú obmedzovať slobodu, tak ja ich idem teraz byť, tak oni zase budú pozerať, že oni len slobodne vyjadrili svoj názor a zase sa budú mať potrebu brániť. A zase moja a ich sloboda prichádza do interakcie a zrazu je z toho konflikt, kde ani jeden z nás není spokojný, nebude šťastný, väčšinou toho druhého o tej svojej pravde nepresvedčíme, ale máme pocit, že sme obhájili alebo hájili tú svoju slobodu. Na konci dňa budeme obidva tábory proste nahnevaní, nepochopení, unavení, možno zbytí, možno niekde sedieť v CPZ-ke, len preto, že my máme takúto potrebu teraz slobodne niečo zdieľať. To, čo sa deje všade okolo nás, či už žijeme na Slovensku, alebo niekde v zahraničí, je možno tá sloboda ešte viac oklieštená, je len na nás, že či si tú slobodu necháme vziať v tom vnútri. Ide o to, že toto je tá pravá sloboda, že ako my si necháme ako keby vonkajšími okolnostiami upraviť alebo obmedziť ten náš, to naše životné prostredie v tom vnútri, tie svoje pocity, to ako vystupujem alebo vnímam okolo to svoje okolie, tak iba toto môžem ako keby ja tú svoju slobodu pošpiniť alebo vniesť do toho takú tú neslobodu, lebo vtedy ja začnem interagovať podvedome a nevedomky s nejakými inými akciami ľudí okolo mňa a moje správanie bude mať nejaký kaskadovitý efekt, kedy budem ako keby ja viac náchylný na tom, nie ako sa chcem cítiť, ale čo robia tí ostatní. A budem iba interagovať a interagovať a interagovať a interagovať a interagovať a interagovať a moju slobodu dám im do rúk. Lebo ja sa stanem ako keby nástrojom ich hnevu, ich nevysporiadaných vecí, ich strachov a ja teraz budem ako plášť vo vetre proste behať medzi tými rôznymi vecami. Vidíme to na nejakých rôznych sociálnych médiách, na rôznych statusoch, kde človek sa vyjadrí na nejakú tému, že ja si myslím, že niečo. A ľudia už na to dávajú také tie svoje štiplavé komenty, lebo nič není jednoduchšie ako napísať komentár na niekoho status a pasovať sa do toho, že ja mám vyššie vedomie ako ty a ja mám rovnaké právo sa vyjadriť ako ty. Na určitej úrovni vedomia povedzme, že áno, dobre, vyjadri sa, aj keď nie každý to od nás čaká. Čiže zase my sa nemôžeme ako keby teraz tváriť, že my sme nejaký ten myšlienkový Robin Hood, že teraz budeme ako keby nastavovať nejaké morálne a právne zrkadlo niekomu a vysvetľovať mu vlastne, že ako to v tom svete chodí a aká tá pravda vlastne je. A my si vlastne zoberieme to, že niekto sa slobodne vyjadri a my musíme hneď slobodne reagovať a ten človek potom zase slobodne reaguje na nás a už je tam proste milión komentárov, ktoré aj tak nevedú k porozumeniu, nevedú k ničomu pozitívnemu, ale prichádzame do bodu, kedy tí ľudia akorát tak jeden na druhého sú nasratí, aj keď sa v živote nevideli, majú pokazenú náladu a jeden aj druhý a reálne len pociťujú taký väčší tlak toho okolia, že teraz s nimi je potenciálne niečo zlé a s tým sa musia vysporiadať. Bohužiaľ, neodstránime to, neodstránime takú tú nespútanú potrebu ľudí interagovať na veci, s ktorými nesúhlasia, ale môžeme sa ako keby voči tomu odosobniť a riešiť to tak, že každý, kto čo napíše, keď ja napíšem nejaký status, alebo vy, alebo nejaký komentár, tak je to môj pohľad na vec, moja slobodná vôľa. Ukazuje tá kvalita toho textu a hĺbka uvedomenia ukazuje môj spôsob myslenia, môj prístup k životu a samému k sebe. Čiže keď tam niekto začne na vás nejakú filozofickú myšlienku reagovať nejakými nadávkami, tak očividne to hovorí o ňom niečo. Proste tie nadávky, to je to, čím tým človek žije, to je to, čo má v tom vnútri. Keď vidíte niekde na ulici nejakú kôpku popsovi, tak
proste vidíte, že to ten pes tam nechal, že už to nepotreboval, že je to to, čo to je, tak nemusíte do toho vrtať, nemusíte to rozpitvávať, tancovať okolo toho indiánske tance a vysvetľovať tomu druhému, že ale je to kravina, je to kravina, je to proste niečo zlé. To každý vidí. Tak to proste nechám tam, obídem to, idem ďalej, neinteragujem na to, lebo ja sa potom slobodne rozhodnem tie sračky po niekom proste dvíhať, rýpať sa v tom, zasviním sa celý, proste bude to všade v eteri okolo mňa a deje sa vlastne len to, že ja tým, že ja som slobodne sa rozhodol pre to zlé, lebo som sa nechal tou zlou informáciou strhnúť do konfliktu a nejdem si to svoje dobre, tak ja mám slobodnú volu nad svojim vnútorom, nad svojimi pocitmi, nad tým, čomu venujem čas a tú svoju životnú energiu. A začnem potom robiť tieto veci a vyčerpá ma to veľmi a čo je podstatné, tak si sám ubližujem. Je to také ako keby informačný masochizmus, ktorý my robíme, keď interagujeme, ale slobodne, lebo nikto za nás neťuká proste niekde na tých sociálnych sieťach tie komentáre, kedy my reagujeme na niekoho, kto nejako neuvedomilo reagoval na nás. Čiže my to robíme s nami slobodne. Proste tie prsty majú jedného pána, ten sedí tu na krku a oni odpovedajú na to. Oni reagujú na to. Keď my si ich nevieme kontrolovať cez svoje pocity, tak asi si zaslúžime v tých sračkách, v týchto veciach, ktoré riešime dennodenne žiť a asi tú slobodnú vôľu využívame nesprávnym spôsobom, spôsobom namiereným proti sebe. Lebo na konci dňa ja budem nasratý. Čo robí si ten druhý pán niekde, alebo tá slečna na druhej strane tých sociálnych médií, je mi úplne a môže mi byť úplne jedno, ale ide o to, že ona mi poslala nejaký odpad a ja som ten odpad prijal za svoj a začal to riešiť. Takže verím, že svoju slobodnú vôľu budete využívať v svoj prospech, v prospech toho, že si budete voliť seba a tú svoju čistotu, svojho vedomia a tú informačnú čistotu si budete voliť na prvom mieste a až potom rôzne interakcie s ľuďmi, ktorí už na prvý pohľad, už to aj tak cítite, že tento človek vám nestojí za nejakú konverzáciu, tak proste nemusím ako keby s ním interagovať. Je to proste jeho nevysporiadaná vec. A proste nechať to ísť. Len veľa ľudí žije v takomto pocite, že tento svet je nebezpečné miesto a musíš sa prebojovať, musíš sa prebiť. Tak teraz ideš sa prebíjať a ideš tým ľuďom vlastne ukázať, aká je pravda a vlastne, že ty máš tu miesto túto na zemi, ale kým to budete cítiť tu, tak nikto iný a hlavne ten, s kým sa hádate, vám to nepotvrdí, nepovie, že Ježiš, jasné, áno, vlastne ty máš pravdu, sorry, ja som sa pomýlil, ja som tak vôbec nemyslel, ja som to úplne ako keby pochopil zo svojich nevyriešených nejakých strachov, jasné, úžasný si, odteraz ťa budem nasledovať a počúvať, vlastne má to strašne veľký zmysel pre mňa, konečne to niekto napísal, zabudnite. To len naše ego, ktoré má potrebu kričať a kopať, ako malé dieťa v hračkárstve, keď niečo chce a on chce ukázať, že vy máte nejakú cenu, tak to robiť bude. Len je otázka, že či toto malé nespratné decko zoberiete ako, že veď to som ja, veď hádam, nenechám po sebe nejako šliapať, alebo budete ten uvedomilý rodič, ktorý nepristúpi na túto hru a budete pristupovať z láske k sebe. Čiže keď byť slobodný, tak viete byť jedine sami vo svojom vnútri a všetko ostatné nebrať ako prejav neslobody, ale brať to ako informácie a zase životné prostredie iných ľudí, ktorí zase každý má slobodnú vôľu. Aj premiér, on sa slobodne rozhodoval v niektorých veciach, hoci kto sa slobodne rozhodoval v niektorých veciach, aj policajt a podobne, preto každý vie individuálne rozhodovať a není to nejako tabulkovo dané, ako sa bude k vám správať. Takže berte ich slobodnú vôľu, keď budete ju akceptovať, budú aj oni akceptovať vašu a udržte si v sebe ten kľud, pokoj, rozvahu a hlavne majte seba vždy na prvom mieste. Čiže slobodne si volte seba a ten zdravý, dobrý pocit do seba a vzťah k sebe. Takže pekný večer.